Dámy a páni, pred týždňom sa tu zišlo poprvýkrát na tomto námestí organizačné zoskupenie, ktoré nesie zaujímavý názov, že Vlastenecká iniciatíva. Niektorí sme došli v modrých tričkách, niektorí v bielých košeliach, niektorí chceme vyzerať ako premiér Pellegrini, dal som sa do rúžového, špáratko som už zahodil. Ale ja si myslím, že dôležitým aspektom toho, prečo sme dnes tu a čo nás všetkých spája, je to, aby sme si všetci spoločne obliekli rovnaké dresy a kopali za rovnaký manšaft. Všetci dnešní reštínci majú na prvom mieste svoju rodinu a svoju vlasť. Prvý vystupujúci, nezávislý a nezaradený poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a zvolávateľ Vlasteneckej iniciatívy Peter Marček. Dobrý deň, všetkých vás vítam, milí Slováci, Slovenky, alebo Slovenky a Slováci by sa patrilo skôr povedať. Vidím, že sme sa opäť zišli v hojnom počte. Vďaka médiám, ktoré sa pravidelne starajú o informovanosť, že tento zraz sa koná, my sme protekčne protežovaní dopredu o našom proteste alebo v našom zhromaždení sa praví vo všetkých médiách a je uprednostené pred protestami Slušné Slovensko, ktoré organizujú študenti, ktorí dostávajú samozrejme za účasť na proteste, v deň protestu voľno v škole, dostávajú kredity, ktorými si pomáhajú na skúškach. Čiže takisto sa tých protestov zúčastnia občas občania zo zahraničia, ktorí sú ubytovaní v rôznych okolitých hoteloch a myslím, že sú aj patrične za to honorovaní. Takže v tomto máme pred nimi všetkými výhodu, že my sme tu naozaj úprimne zo svojej vôle. A to, čo budeme hovoriť a o čom budeme hovoriť, tak to sa zaznamenáva na videá a tie videá sa potom prostredníctvom internetu distribuujú a budú si to mať možnosť vypočuť, pozrieť občania Slovenska z celej našej krajiny krásnej. Mal som pripravenú reč, že budem hovoriť tú moju reč, ktorú som si napísal, ale myslím, že je to lepšie takto, keď hovorím o tom, čo sa skutočne deje a čo vlastne spôsobuje túto situáciu na Slovensku. Jednoznačne vidíme, že médiá nemajú záujem o tieto protesty. Nemajú záujem o vlastenecký proces, nemajú záujem o to, aby bola šírená pravda. Oni dokážu šíriť prevažne pravdu tú, ktorú majú nadiktovanú svojim zamestnávateľmi, ktorú im diktuje niektorá krajina, ale myslím, že naša to nie je práve. A práve v tomto sa my od nich určite odlišujeme. Preto považujem aj tú hrstku tých protestujúcich, ktorí prišli, alebo teda nazvime to slušnejšie, tohto zhromaždenia, ktorí prišli podporiť správnu vec a hovoriť o pravde. Dnes som sa rozhodol dať slovo ľuďom z rôznych iniciatív, ktorí zastupujú veľké skupiny obyvateľov. A prvým z týchto ľudí je človek, ktorý prijal moje pozvanie, a to je Tibor Eliot Rostas, ktorý je čestný bojovník, ktorý píše pravdu, určite všetci poznáte, teda mesačník
jeho známy mesačník Zem a vek, a ktorý bol bohužiaľ svojím spôsobom, ako by som to povedal, obmedzený vo svojom vydávaní tým, že bola vykonaná u neho domová prehliadka, zobrané materiály z počítačov a tak ďalej. Ale nechal by som to na neho, aby vám on troška povedal o sebe, o svojej práci a o tom, čo sa mu vlastne stalo a čo chce robiť. Ďakujem vám pekne za pozornosť a prajem vám pekný víkend. Dobrý deň prajem. Hello America! Slovakia, kam si? A neznamená, že sme tu to, že nemáme radi Američanov, podobne ako Rusov, podobne ako Číňanov, podobne ako Laponcov, whatever. Hovoríme tu o tom, že protektor, ktorý sídli za týmito múrmi, si hovorí, že má tu spoločných 100 rokov spoločných vzťahov a je najodvážny byť slobodný. Je to odvaha. No áno, odvaha je, keď tam sú trojmetrové zábrany a všade sú policajti a nastražené rôzne technické kontroly na to, aby ste sa k tej odvahe, slobode a demokracii nemohli priblížiť. Je to okupácia. Okupácia Hviezdoslavovho námestia, podobne ako okupácia Slovenskej republiky, podobne ako okupácia Európy, podobne ako okupácia Zjednoteného Nemecka, podobne ako okupácia sveta, kde má rozmestnených takmer 1000 základní. Potom môžeme hovoriť o odvahe, keď ste chránená zbraňami, zbraňovými systémami a všetkým vojensko-militaristickým komplexom, ktorý má 700 miliard ročne oproti 70 miliardám ročne, ktoré dáva Rusko, o ktorých sa hovorí, že je najväčší agresor a o ktorom sa hovorí, že je najväčšou hrozbou pre tento svet. Najväčšou hrozbou pre tento svet sú základne amerických vojsk, monetárny systém, ktorý ich samozrejme živí a od roku 1971 nemusí byť vôbec krytý zlatom, ale je krytý len dôverou a nanúteným arzenálom zbraní, ktoré sú rozmiestňované po celom svete. 18. myslím predvčerom, práve v tejto budove a v ostatných budovách prišla delegácia z Ameriky z ministerstva obrany, ktorá slovenskému ministerstvu obrany diktovala, akým spôsobom má investovať a akým spôsobom má zintenzívňovať základne zbrojenie a svoje vojenské kapacity NATO, aby slúžila našim transatlantickým alebo euroatlantickým záujmom a hodnotám. Aké sú to hodnoty, tie euroatlantické alebo ich transatlantické alebo americké? Vyvraždili sme pôvodné obyvateľstvo, ktoré bolo na Slovensku alebo ktoré bolo na tomto území? Tá hodnota my, nám, Slovákom, nie je cudzia. Teda nie je blízka, to je cudzia. Máme tu zavedený po roku 89 trest smrti, na rozdiel od štátov v Amerike? Je to naša spoločná hodnota, transatlantická? Nemáme trest smrti. Mučíme tu väzňov tým, že im dávame handry, cez ktoré ide voda, waterboarding? Nemáme. A o týchto hodnotách by sme mohli hovoriť stále ďalej. Jedným z tých najzávažnejších faktov, alebo argumentov, ktoré hovoria, že sme viazaní spoločnou doktrínou Severoatlantickej aliancie, ktorá nás má chrániť. Ja vám teraz zacitujem niečo z 5. článku Washingtonskej zmluvy NATO a túto explicitnú textáciu, o ktorej sa príliš nehovorí, potvrdzuje aj Kongresové výskumné centrum, Kongresové výskumné stredisko Spojených štátov a hovorí článok 5 Severoatlantickej aliancie alebo Severoatlantickej zmluvy nezaisťuje, does not guarantee použitie sily na pomoc žiadnemu spojencovi, ktorý bol napadnutý. Členovia NATO musia zvážiť, consider, možnosť prísť na pomoc. Pomoc však nie je zaistená zmluvou. Pomoc spojencov nie je bezpodmienečná. Taký záver dalo Kongresové výskumné stredisko Spojených štátov ako inštitúcia, ktorá je veľmi vážnou inštitúciou a rešpektovanou inštitúciou priamo z centra
Spojených štátov. Takže to nie je ruská propaganda, ani kremelská propaganda. My tu hovoríme o tom, že chceme nažívať v pokoji a v miery. Pritom dnes sú naše školy, základné školy, stredné školy, univerzity, indoktrinované tým, že tam dávajú materiály prostredníctvom americkej ambasády, ktoré majú naše deti viesť k tomu, aby postupne zabúdali na to, čo je ich identita. Vyvlastňujú našu pôdu, vyvlastňujú nás nie len kultúrne, ale vyvlastňujú nás doslova a do písmena. Preto si myslím, že je nevyhnutné dnes hovoriť o spájaní sa, odkazovaní na pôvodné kultúry, na našu národnú identitu, na naše právo národného sebaurčenia, tak ako to bolo v časoch, revolučných časoch, meru 8 rokov, v roku 1848, kedy ľudia okolo Ľudovita Štúra a celého štúrovského obrodeneckého dejateľského sveta prebudzali Slovensko k tomu, aby si vážili svoju národnosť. A vtedy naozaj veľmi jednoznačne, nie len na papieri, ale aj v ozbrojenom odpore sa snažili dosiahnuť našu slovenskú zvrchovanosť. A samozrejme, boli to Štúrovci, predovšetkým Štúrovci a Slováci, ktorí v tom čase, ale dnes je tomu tak tiež, iniciovali slovanskú vzájomnosť. To je niečo, čo do budúcnosti môže tvoriť obrovskú silu voči sile, ktorá je dnes prezentovaná ako sila Severoatlantickej aliancie. Keď hovoríme teda ešte raz o tom, že tu bola podpísaná dohoda DCA 18. až 20., čiže včera, predvčerom a dnes, tak musíme hovoriť o tom, že to boli len Spojené štáty, ktoré tieto zmluvy podpisuje. Nakoniec mám tu priateľa Radka Sudeckého, ktorý je zo zeme veku a ktorý je zo Srbska, ktorý vám povie, akým spôsobom NATO vyčňalo v Srbsku a do akej miery dnes to NATO, o ktorom hovoríme, že máme spoločné hodnoty, vyčíňa po celom svete. Keď sme hovorili o Štúrovcoch, hovorili sme o tom, že máme na čo nadväzovať. Na rozdiel od niektorých poslancov a nekompetentných ľudí, či už v parlamente alebo v médiách, ktorí sa nám snažia hovoriť, že nemáme dejiny a nemáme ani žiadnych dejateľov, my hovoríme, že máme na čo nadväzovať. Ich starosťou a ich poslaním je zbavovať nás akejkoľvek kompatibility s tým, čo tu bolo, čo tvorilo naše dejiny. Chcú, aby sme boli bez dejín, aby sme sa nemali na čo opierať, aby sme neexistovali, aby neexistovala naša kultúra a vzdelanie. Máme byť kozmopolitnou, homogénnou masou, ktorá sa bude dať ľahko ovládať prostredníctvom Európskej únie a prostredníctvom všetkých inštitúcií, ktoré sú zriadené len na to, aby Slovensko odovzdalo svoje kompetencie, či už prostredníctvom Istanbulského dohovoru, a preto sa dejú všetky tieto násilné a sponzorované protesty, alebo ďalších, ako je Dublin 4 a podobne. V4 má svoje jasné geopolitické a strategické smerovanie, ktoré deklarovala aj v zmysle neochoty prijímať imigrantov, ktorých krajiny spôsobujú obrovské problémy. Nakoniec položme si otázku, boli ľudia, boli občania Slovenskej republiky niekedy vystavení tomu, že mali možnosť rozhodnúť sa, ako bude vyzerať naša zahraničná politika. Mali sme možnosť hovoriť o tom, že či chceme byť súčasťou Severoatlantickej aliancie, mali sme možnosť rozhodovať vždy, keďže demokracia v skutočnosti neexistuje, to bolo tak, že za nás vždy rozhodoval niekto, o nás, bez nás. Či to bolo za feudalizmu, za Habsburskej monarchie, alebo či to je teraz za tzv. Demokracie. V skutočnosti demokracia neexistuje a nikdy neexistovala. To, čo tu dnes máme, je plutokracia. Ak hovoríme o korupcii, tak treba hovoriť o tom, že žijeme v systéme, ktorý je tou korupciou presiaknutý, ktorá je systémovou vadou, je to súčasťou neoliberálneho kapitalistického systému. Keďže máme monetárny systém, keďže máme ľudí, ktorí ovládajú centrálne banky na celom svete, a niekto vyznieva preho koľkoľvek, akokoľvek smiešne, tak potom, ak existuje tento systém, ktorý dokáže financovať armády a financovať útlak a násilie v krajinách, ktoré okupujú, tak potom nemôže existovať boj proti korupcii, je to len fraška. Korupcia je súčasťou systému, ktorý nás ovláda.
bojovať proti nej, ako bojovať proti metastázam a tých, ktorí majú onkologické ochorenia a hovoria, že sú už v terminálnom štádiu. Proste, bohužiaľ, metastázy sú súčasťou rakoviny, tak ako je korupcia rakovinou našej spoločnosti, ktorá je postavená na monetárnom systéme, postavená na kapitalizme, ktorý je absolútne zmutovanou podobou toho, čo to kedysi bolo a prosperovalo. Na záver by som povedal, nemali by sme sa v žiadnom prípade obávať toho a neprepadať žiadnej skepse. Nechcel som tu hovoriť napriek tomu, že som bol vyzvaný, aby som hovoril o svojom prípade, pretože ten prípad sa rieši tam, kde sa prípady riešiť majú, to znamená na prokuratúre, rieši sa na medzinárodnej úrovni v rámci OSN, keďže boli porušené práva detí. A nemyslím si, že môj prípad v tejto chvíli je ten rozhodujúci. Rozhodujúce je, že sme a budeme do budúcnosti ochotní, schopní sa spájať, že nás spojí tvorivá sila, že budeme v roku 2019 voliť hlavu Slovenskej republiky, ktorej odovzdáme svoje presvedčenie a nádej na to, aby sa v krajine zásadným spôsobom zmenili pomery a smerovania, ktoré nás dnes vedú do katastrof. Katastrof, ktoré od nás vyžaduje Veľká Británia v akejsi podivnej solidarite s tým, čo nikdy nepredložila, nikdy nedokázala. Naopak, v roku 1938 neexistovala žiadna solidarita ani Francúzska, ani Británie, ktorú požadoval od nich Hitler, aby sa Československo stalo súčasťou Tretej ríše, aby sa stali Čechy protektorátom a Slovensko samozrejme samostatným štátom. Toto všetko sú deklarované fakty histórie, ktorá hovorí o tom, akí sú naši spojenci. Naši spojenci, ktorí rozbijajú slovanskú jednotu, naši spojenci, ktorí ničia a pomáhajú ničiť finančnými príspevkami Ukrajinu, ktorí bombami zavádzajú humanitárne bombardovanie v Jugoslávii, Kosove a tak ďalej. Tak sme mohli pokračovať všade. Samozrejme, je to obrovský boj o zachovanie dolára a súčasnej hegemónie, ktorá už nie je možná, pretože vznikajú alternatívy, svet sa spája, svet má veľkú, obrovskú šancu ísť ďalej a zbaviť sa toho, čo dnes predstavujú protektoráti alebo protektory v budove za týmto obrovskými a uhyznými múrmi. Ja vám prajem všetko dobré a verím, že tých ľudí, ktorí majú naozaj úprimné smerovania a úprimné pocity k tomu, že môžeme ísť ďalej, bude stále viac. Pekný deň vám prajem. Tibor Eliot Rostas, možno viete z masových komunikačných prostriedkov, prečo zastrelili Janka Kuciaka. Možno to viete, lebo všade o tom píšu. Ale v ten istý deň, kedy polícia zverejnila svoje tézy a smerovanie, odkiaľ vietor fúka, tak v ten istý deň namierilo komando NAKA svoje zbrane o 6.30 na Tibora Eliota Rostasa. A nič o tom neviete prečo. Ale to jedno jediné naše šťastie, ktoré nás všetkých spája, ktoré nám dodáva odvahy, je to, že je slobodný internet a na tom slobodnom internete sa dočítate dôvody nielen toho, že jedného novinára zabili a druhého skoro zabili a o jednom sa hovorí a o druhom sa mlčí. Vy ste tu za tú mlčiacu väčšinu. Ďakujem, že ste prišli a dúfam, že prídete aj o týždeň. A my budeme každý týždeň volať ďalších a ďalších z vlasteneckej iniciatívy. Ľudí, ktorí sa neboja hovoriť a ktorí majú pravdu naozaj na jazyku. Prostredníctvom internetu sa šíria tieto posolstva a správy. Nemám nič proti Havranovi. Nemám nič proti tomu, že si na diskusiu o iniciatívach a štoročných nadáciách zavolá pána Demeša, ktorý vlastne de facto de jure platí. Nemám nič proti tomu, nech si to pozerá, kto chce. Ale čo by ste na to povedali, keby do tej diskusnej relácie prišiel aj niekto, kto je z tej opačnej strany a dokáže to analyzovať? Ja takého človeka poznám. Národný inštitút zastupuje Rafael Rafaj. Bývalý politik a dnes aktivista, ktorý odhaluje financovanie, musím to povedať slušne, nadácii.
Ďakujem pekne za takéto uvítanie. Priatelia, to, že sme tu, že sa tu stretávame, je dôkaz toho, že je v národe a v spoločnosti hlad po pravdivých informáciách. Že verím, že námestia sa postupne začnú naplňať aj tými ľuďmi, ktorí sú hladní a smední po pravde, pretože len tá pravda nás dokáže oslobodiť, ako povedal klasik. Minule som vám slúbil, že poviem niečo o pozadí financovania tých, ktorí zvolávajú na inom väčšom námestí svojich ľudí. Ale ak dovolíte, sú to tak závažné informácie a takého veľkého rozsahu a tak podrobných čísiel konkrétnych, že vás odkážem na majové číslo mesačníka Extra Plus, ktoré túto analýzu asi na troch alebo štyroch stranách uverejní. Takže tí, ktorí chcete vedieť pravdu, minimálne o pozadí financovania niektorých elitných mimovládnych organizácií, aj s pozadím toho citovaného pána, nech sa páči, vyčkajte ešte týždeň a pravda vyjde najavo. Zatiaľ sa mi zdá, že platí opäť to klasikovo, že krivda za stôl sadla a pravda udvie v žobre. Keď sa tak pozerám, nie je nás veľa, ale to nie je podstatné. Hovorí sa, že veľa ľudí sa všade veľa zmestí. A vraj, prečo je to tak? No pretože ich je málo. Čiže v nás je tá kvalitatívna sila. Netreba veľkú masu, ktorá bude vykrikovať jedno heslo, ale ktorá si uvedomuje sama v sebe je nositeľom tejto pravdy. Ja sa s vami dnes podelím o ďalší príbeh, ktorý opísal americký spisovateľ, novinár, filozof, veľmi multidisciplinárny človek a veľký kritik aj súčasného systému, o ktorom hovoril Tibor. Jeho meno je Gore Vidal. A keďže pôsobil v novinách v New Yorku, nebudem menovať to periodikum, opísal jeden príklad alebo príbeh, ako sa dá manipulovať pravda v médiách. Takže predstavte si, že ste v New Yorku, že ste v Central Parku, buď tam sedíte takto, oddychujete, bicyklujete sa, pijete čaj, kávu a zrazu je rozbehnutý veľký bojový pes, neviem, či to bol Rottweiler alebo Pitbull, a človek si všimne tú jeho trajektóriu a vidí, že beží k malému dievčatku, ktoré je sklonené na zemi, hrá sa, vykrikuje a došlo mu, že ten zúrivý pes uteká voči tomu malému dievčatku. Takže okamžite zasiahne a spacifikuje toho psa. Čo sa nestalo, bol tam samozrejme aj investigatívny newyorský novinár. Prišiel okamžite k nemu, zacítil, že bude mať dobrú tému, hovorí, pane, urobíme si nejakú fotku, vy mi ešte niečo poviete a ja napíšem, zajtra vyjde článok, hrdinský New Yorkčan zachránil malé dievčatko. On mu na to hovorí, ale ja nie som z New Yorku. To nevadí, tak napíšeme titulok, Američan zachránil dievčatko pred zúrivým psom. Čo vy na to? On hovorí, ale ja nie som ani Američan. Do čerta, kto vlastne ste? On hovorí, ja som z Afganistanu. Bolo to v čase, keď na Afganistan v Amerike veľmi citlivo reagovali. Takže vtedy sa skončil záujem investigatívneho novinára prezentovať newyorkskej aj americkej verejnosti pravdu, ale na druhý deň naozaj vyšiel článok, malá správička s takýmto titulkom. Afgánsky terorista zabil amerického psa. Podtitulok priamo v centre New Yorku. Takže vidíte, ako sa dá manipulovať s faktami. Bol z Afganistanu, bol moslim, toho psa naozaj zabil, ale nepovedali podstatu. Že on to urobil kvôli tomu malému dievčatku, ktoré chránil. A takýmto spôsobom nás dokážu tzv. Mainstreamové médiá manipulovať podľa toho, ako je vytýčený tzv. Hlavný prúd. A to sa týka aj toho, kvôli čomu sme sa dnes najmä stretli,
a vyjadrujeme nespokojnosť tým, ako sa informuje alebo jednostranne dezinformuje o situácii v Sýrii. A nie sme v tomto osamotení. V samotnom kongrese Spojených štátov som zaznamenal dvoch kongresmanov a jedného senátora, toho druhého si pamätám, Ron Paul, ktorí kritizovali správu ministerstva vnútra, ministerstva obrany a Národnej bezpečnostnej agentúry o dôvodoch, prečo museli americké tomahawky, ktoré stáli samozrejme desiatky alebo stovky miliónov dolárov, bombardovať Sýriu. Samozrejme, zatiaľ sa nejaké chemické zbranie nenašli. Jediné, čo sa vie, že sa im podarilo zbombardovať výskumné stredisko, kde skúmali lieky na rakovinu a na istý typ obranných prostriedkov proti moskytom. Takže takto môže vyzerať realita a takýmto spôsobom sa dokážu manipulovať ľudia. To, čo my dnes potrebujeme preto, sú hlavne slobodné, alternatívne, nezávislé médiá a odvážni novinári, ako je aj Gor Vidal, ktorý sa nebojí hovoriť pravdu, už je on síce na tej pravde Božej, ale dá sa čerpať z množstva jeho knižiek a podnetných článkov a to, čo on tvrdil pred 20-30 rokmi, na tom sa žiaľ Bohu nič nezmenilo. Ja som ale pevne presvedčený, že v ére internetu, a tu je jeho tiež citát, keď povedal, že pravda sa nedá zatajiť. Najlepšie, ako chcete zatajiť pravdu, povedal, je, keď ju zverejníte na internet. Vtedy sa o ňu nikto nebude zaujímať. Ale my sme tu preto, lebo sa naozaj o pozadie informovania, vrátane verejnoprávnych médií, ktoré žijú z našich koncesionárskych poplatkov a majú povinnosť informovať objektívne, nestranne a najmä pluralitne. Neplnia to. Samozrejme, redaktori sa búria a veľmi sofistikovane si založili tá trojica známa odbory, pretože zákonník práce umožňuje, respektíve neumožňuje šéfov odborov len tak prepustiť zo zamestnania. Takže ja vás chcem poprosiť, aby sme ako hrdí, sebavedomí občania vyvíjali tlak na médiá, nielen na politikov, pretože medzi politikmi a medzi nami občanmi je jeden obrovský filter, veľmi dôležitý filter, ktorý sa volá médiá a na základe tohto filtra niekto rozhoduje, ktorá informácia z bodu A prejde cez tento filter k občanovi, k nám, či už do printových médií, alebo do rádia, alebo do televízie. Keďže máme vplyv jedine na verejnoprávne médiá, videl som tu aj nejaký banér, tu má občan, ktorý veľmi podnetne hovorí alebo prejavuje svoju kritiku. Dožadujme sa, prosím, toho nášho práva, ktoré máme v ústave a to sú pravdivé informácie a ja verím, že rád nás pravdivé informácie oslobodia. Že to nebudú ani americké tomahawky, ani britské rakety, ani nejaké iné obranné systémy. Ďakujem vám. Dovidenia. Ak budete hľadať informácie, ktoré sú z inej iniciatívy ako Sršovej, tak Národný inštitút a Rafael Rafaj. Hľadajte na internete, vždy si pravdu dokážete pozrieť aj z tej druhej strany. Viete, aká je tenká línia medzi slobodou a neslobodou? Medzi mierom a vojnou? Máte predstavu o tom, že taká istá krásna rieka Dunaj tečie tam ďalej, cez Budapešť, až do Belehradu? A že taký most, ktorý dennodenne používate, ako je prístavný, ktorý spája jednu stranu s tou druhou, v 99. roku padol. Európska komunikácia, ktorá nás ako turistov kedysi vodila cez Srbsko, povedzme skratkou do Rumunska alebo do Bulharska, ten hlavný most, taký ako je ten náš prístavný nad Dunajom, Vtedy, keď vám mesto dovolí spraviť meeting, tak vám ešte nemusí zabezpečiť elektriku. Keď diesel agregát dojde, pretože rečníci majú dlhé príhovory, tak to skrátim. Chcel som povedať, že tenká línia medzi mierom a vojnou je taká istá tenká, ako je šírka našej rieky Dunaj. V Belehrade v 99. bez akéhokoľvek mandátu
OSN alebo akýkoľvek ďalších reálnych dôvodov bombardovali Belehrad. Naši vtedajší politici na čele s Mikulášom Dzurindom to samozrejme odsúhlasili, zatlieskali, zaťapkali a naši bratia Srbi sú dnes, no viete kde, tam, kde my. Európske dotácie im stavajú obchvat Belehradu. Radko Sudecký je zo Srbska. Je novinár, ktorý vyštudoval na Slovensku a 10 rokov bojuje za to, aby hovoril pravdu. Tak skús teraz na improvizovaný mikrofón. Ďakujem pekne. Dobrý deň vám prajem. Moje meno je Radko Sudecký, som rodák z Chorvátska, ale narodil som sa v Srbsku. Rodičov mám aj z Bulharska, z Macedónska. Otec bol Slovák a žil som do roku 1997 na území bývalej Jugoslávie. Potom som sa vybral na Slovensku študovať žurnalistiku aj s niektorými ľuďmi, ktorí dnes určujú smerovanie médií, takzvaný mainstream, ktorý tuto máte, a ktorý nás klame, podvádza a píše veľakrát hlúposti alebo pravdu, ktorá sa páči ľuďom tuto za tým plotom, ktorý strážia naši policajti. To sú ľudia, ktorí šíria slobodu, demokraciu a mier a kvôli týmto svojim šľachetným ambíciám sa musia schovávať za tým plotom, ktorý tu majú aj tak neoprávnene postavený a na cudzom pozemku, na ktorý si súhlas nevypýtali. Ja som prežil vojnu v Chorvátsku, potom bombardovanie Jugoslávie, to nebol len Belehrad, ale len jeden most, tých mostov bolo veľa. A takisto paneláky, školy, škôlky, mosty, vlaky. 70% infraštruktúry v tejto krajine bolo zničenej. A tým sa to nekončí. Hádzali nám tam v rámci toho humanitárneho bombardovania hlavice, ktoré údajne obsahovali ochudobnený urán. Neskôr sa ukázalo, že to bolo vyhoreté palivo z jadrových reaktorov. A na základe tohoto veľa ľudí zomrelo a dodnes zomiera na rakovinu. A k tomu neveríte, tak talianskí vojaci KFOR, ktorí tam slúžili, žalovali NATO a štát a nakoniec tieto súdy vyhrali. Teda oni nie, lebo už boli po smrti, ale ich príbuzní a pozostali. Kam to celé smeruje? V Juhoslávii najlepšie môžete vidieť, lebo je to krajina, ktorá nielenže bola zbombardovaná, aj keby sme tam použili neviem aké všetko argumenty, tu sa to predstavovalo ako vojna v Kosove, nebolo to Kosovo, bolo to celé Srbsko plus Čierna hora a bomby padali aj v Bulharsku, aj v Chorvátsku. A dnes je situácia taká, že tí ľudia nemajú kde pracovať, nemajú čo jesť, nemajú peniaze a nemôžu sa nikde ani zamestnať, lebo však infraštruktúra bola zničená. Tak jediné, čo im zostáva, je utekať za hranice, ale všade v okolí je Európska únia a dostať sa do Európskej únie nie je len tak jednoduché. Potrebujete vydokladovať, že máte peniaze na hranici, musíte si zaplatiť poistenie, máte povolený určitý počet dní počas roka, kedy tam môžete byť a potom sa musíte vrátiť naspäť. A toto zneužívajú zamestnávateľia v Európskej únii, aby týchto ľudí zamestnávali na čierno, takže oni de facto žijú ako otroci. Prídu maximálne na 3 mesiace niekam na Slovensko, do Čiech, pracujú a za tie 3 mesiace si musia zarobiť dostatok peňazí na 6 mesiacov, lebo zvyšné 3 mesiace musia zostať doma a až potom môžu prísť druhý raz. Veľa ľudí si berie občianstvo susedných štátov, Bulharska, Rumunska, Maďarska, Chorvátska, len aby mohli prísť nejakými inými dokladmi, aby odtiaľ ušli. Tieto krajiny sa vyľudnili. Srbsko, Chorvátsko, Bosna, Kosovo. V Kosove máme Bondstil, základňu Spojených štátov, ich armády, o ktorej nikto nevie, prečo tam vlastne je. A poviem aj ešte takú pikošku, keďže Tibor spomínal, že píšem pre Zem a vek, materiál, ktorý ešte len bude v tlači, zatiaľ som ho nedával. Rozhovor s tedajším premiérom
Momirom Bulatovičom, Čiernohorcom, ktorý tvrdí, že vtedy Slobodan Miloševič chcel, ponúkal Američanom vstup Srbska do NATO, len aby nebombardovali. Takisto im chcel poskytnúť priestor na to, aby si postavili vojenskú základňu, ten dnešný Bonstil v Kosove. Všetko toto podľa neho bolo odmietnuté, lebo Američania silou, mocou chceli bombardovať. Bombardovali a potom vyvlastňovali, privatizovali, čo sa len dalo z tých fabrík a bani v Kosove najmä, menovite Wesley Clark a Madeleine Albrightová. A toto je jednoducho o tom, že buď ste v NATO, čo neznamená, že ste spojenci, ale znamená, že nebudete zbombardovaní, alebo v NATO nie ste a to bombardovanie vám hrozí. Jugoslávia bola lídrom hnutia nezúčastnených, ktoré balansovalo medzi Východom a Západom. A keď padla Jugoslávia, tak Američania postupne išli ďalej a bombardovali ďalšie krajiny, ktoré v tomto hnutí figurovali. Tak máte Syriu, Líbiu, Egypt. Chcel som vám povedať len toľko, že tuto som bol v 99. protestovať pred touto istou ambasádou proti bombardovaniu Jugoslávie a myslel som si, že to je naposledy, čo tu som a nemyslel som si, že ešte niekedy sem prídem a že budem rečiť na nejakom ďalšom mítingu. Ale stalo sa. Dve veci vám chcem ešte povedať na záver. My tuto aj s Tiborom Rostasom sme sa objavili, vedľa sme, nechcem to naťahovať, odskočili sme si zo spolku slovenských spisovateľov, tak sa tam musíme vrátiť na akciu. A Tibor vás chce pozvať srdečne 9. mája, časopis Zem a vek bude oslavovať 5 rokov existencie a budeme mať k tomu akciu v kultúrnom stredisku na Vajnorskej 9. mája. Ďakujem vám pekne. Mikrofón je niekedy lepší, hlavne vtedy, keď rečník má silný hlas. Ten nasledujúci, ktorý príde, má na internete strašne mocné vystúpenie. Volá sa Roman Ruhing a vždycky ťaha priamo. Žiadne okľuky, proste rovno na vec. Netreba sa okolkovať, Roman Ruhing aj dnes na vlastníckej iniciatíve, na mítingu na Hviezdoslavovom námestí, kam vás v podstate budeme pozývať každý piatok vždy po 17. Pekný deň, Slováci, Slovenky, bratia, sestry, hrdí Slováci, vlastenci, ktorí ste tu na námestí Hviezdoslavovom, ktoré námestie patrí nám, preto aj táto akcia sa volá My sme tu doma. Bolo spomínané, že na tomto námestí je americká ambasáda, čo by až tak nevadilo. Ale prečo to námestie zaberá ohýzným plotom? Prečo sa boja, ako tu bolo povedané? Lebo sú agresormi. Sú agresormi, ako sme mohli vidieť teraz pred týždňom v Syrii. Práve oni s novo zvoleným prezidentom Trumpom, s Veľkou Britániou, s Francúzskom, bez súhlasu OSN, bombardovali Sýriu, kde žijú takisto ľudia. A oni sa oháňajú ľudskosťou, ľudskými právami. Hanba im je. Hanba také politike, ktorá dokáže zabíjať ľudí len preto, že nejaký kapitál chce získať ropu a iné nerastné bohatstva v iných krajinách a iných štátoch. Hanba takým, ktorí sa schovávajú za ľudské práva, ako je Šorošová nadácia, ktorá sa snaží v Európe vytvárať štúdia na mladých ľudí, aby milovali liberalizmus. Viete, čo je liberalizmus? To je LGBT. To znamená dúhovi. Dúhovi ľudia, ktorí nosia dneska v rode chlapa, muža, ženské veci. Nehávajú sa preoperovať. Ako takíto ľudia môžu do budúcnosti zabezpečiť
slušné Slovensko a slušnú generáciu na svete. Asi ťažko. Preto je veľmi dôležité, aby ľudia uznávali tradície, kultúrne hodnoty, a tie tradície sú o tom, že rodina tvorí muž, žena a deti. To je základ rodiny, budúcnosti aj nášho štátu, nášho národa. Len tak môžeme žiť a prežiť a odovzdať budúcnosť našim deťom. Nechcem dlho rečniť, ale musím povedať ešte jednu skutočnosť. Máme tu akciu, ktorá po Slovensku sa rozrastá a hovorí si za slušné Slovensko. Ja sa pýtam, že my, ktorí tu stojíme, nie sme za slušné Slovensko? Všetci sme za slušné Slovensko. Ale otázka je, kto to riadi, kto to financuje a kto za tým je. Nie tí ľudia, ktorí dojdú na námestie povedať, že nesúhlasia s politikou, ktorá sa dnes tu deje. Áno, lebo dnešná politika rozkrádania nášho štátu je naozaj nedemokratická, ale kleptokratická. Mediokratická, lebo prostredníctvom médií práve organizujú tieto akcie za slušné Slovensko. Videli ste niekde v médiách alebo verejnoprávnej televízii, verejnoprávnom rozhlase, že táto akcia sa bude dnes diať? Nie. Platíme poplatky verejnoprávnej televízii? Áno. Platíme dane? Áno. A čo máme my za to? Správne. Ako to bolo povedané v publiku, hovno. Nehanbím sa to povedať, lebo naozaj skutočnosť je taká, že tento štát za naše dane nič nevráca tým ľuďom. Nevrátil a opačne, berie stále viac, a preto je stále viac a viac ľudí bez domova a v exekúciách. A všimnite si, ktorá politika sa stará o ľudí. Tá, čo tu je 25 rokov, nie. Tí len kradnú. Kradnú to, čo my našou krvopotnou prácou vykonávame pre tento štát, pre tento systém, a oni z daní, ktoré prichádzajú do štátneho rozpočtu, ich rozkrádajú. A to musíme nejakým spôsobom, vlasteneckým spôsobom, sa stmeliť, spojiť a jednoducho takúto politiku vyhnať z Národnej rady, z vlády, aj z prezidentského paláca. Som vďačný, že sú takí ľudia, ako ste vy. Som s vami a vy ste so mňou a práve preto my spoločne to dokážeme a presne ako to hovorí Ľudový Štúr, napred. Napred je právo na život. A my spoločne chceme žiť a pôjdeme spoločne napred tak, aby Slovensko sme si uchovali zvrchované, suverénne a ne, aby niekto nám tu diktoval diktát z Bruselu alebo z Washingtonu. Ďakujem veľmi pekne vám všetkým za pozornosť. Roman Ruhing, aktivista. Ale na tomto pódiu vystupujú nielen aktuálni nezaradení politici, nielen bývalí premiéri, ale ako posledný na tomto pódiu vystúpi aj človek, ktorý sedel vo federálnom zhromaždení Československej federatívnej republiky. Volá sa Jozef Šedovič a už vtedy, keď ex-premiér Čarnogurský hovoril o hviezdičkách a stoličkách, jemu bolo jasné, že nás nakoniec pekne dostanú. Dávam vám mikrofón. Skúste sa z toho vyvrbiť. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Vážené dámy, páni, je pre mňa ohromná česť, že môžem pred vami prehovoriť. Chcem vás iba informovať o tom, že my, bývalí federálni poslanci, pri príležitosti 25. výročia vzniku druhej Slovenskej republiky sme vytvorili dokument, ktorý sme nazvali Nitrianska deklarácia. Ten dokument hovorí o dôležitosti suverenity, o obhajobe štátnej suverenity Slovenskej republiky. Bez tej suverenity nebude nič, to je negačná podmienka. Bez suverenity jednoducho, až dovolíte, malý ťáčik, ak dovolíte teda,
obhajoba štátnej suverenity je strategická téza, pod ktorú sa musia zjednotiť všetky prenárodné sily a subjekty. Nie preto, že som to ja povedal, ale preto, že to objektívna nevyhnutnosť bude vyžadovať. Počas verejnej diskusie na túto tému sa oddelí zrno od plievu. Poskokovia, služobníci, zbabelci a agenti sa sami odhalia. Suverenita je negácia, ak nebude, tak v skutočnosti nič nebude slovenské. Nič nebude naše a našich potomkov. Prídeme v skutočnosti aj o svoju identitu a o prekrásnu krajinu, ktorú nám naši predkovia zanechali. Front, na ktorom musíme zápasiť, je veľmi široký a súperi sú materiálne a ideologicky veľmi dobre vybavení. Pritom neúprosní a krutí, nezastavia sa ani pred vraždou nevinných mladých ľudí pre svoje politické ciele, ani pred evidentným klamstvom, manipuláciou a svojvoľným porušovaním medzinárodného práva. My máme iba pravdu, presvedčenie a jasné strategické zámery. Ak pracujete na internete, kliknite si na stránku www.nitrianskadeklaracia.sk. Vyjadrite podporu pomocou elektronického tlačidla a ak uznáte za vhodné aj svoj názor. Je nás tu hrstka, ale ani Ježišových učeníkov nebolo veľa. S Božou pomocou šírte správne myšlienky medzi náš národ a občanov Slovenskej republiky. Ja som to veľmi zoštručnil, chcel som vám toho povedať viac, ale niekedy na budúce. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a nech sa naplní to, čo sme vyslovili. Všetko sa stane tak, ako má, keby len jeden jediný človek počul pravdu a povedal tú pravdu ďalej ďalším ľuďom, aby hľadali, pátrali a neverili ako stádo iba mainstreamovým médiám, tak naše poslanie sa naplnilo. Pretože vlastenecká iniciatíva je tu preto, aby vám všetkým povedala, že my sme tu doma, že my budeme tu žiť, my tu budeme naše deti vychovávať a nechceme ich posielať niekam do zahraničia, aby tam chodili naše ženy utierať zadky do nemocníc, alebo aby naše deti chodili študovať nejakú zvláštnu politiku do zahraničia a potom sa sem úplne transformovaní a prepnutí vracali naspäť. Ale samozrejme môže aj to sa stať, ale na záver zvolávateľ dnešnej vlasteneckej iniciatívy Peter Marček tu má niekoľko jasných a striktných víziev, ktoré patria pod túto hlavičku My sme tu doma. Peter? Vážený, na záver by som, ak dovolíte, chcel adresovať mene nás všetkých aj výzvu vláde Slovenskej republiky. Prečo poslušne robíme všetko to, čo chce od nás Západ? Prečo sa pridávame slepo protiruským sankciám? Prečo povolávame z Babelo veľvyslanca bez jasných dôkazov, len z nejakej slepej a poslušnej a falošnej solidarity? Prečo Slovenská republika mlčí pri prerušení medzinárodného práva našimi spojencami, porušení medzinárodného práva našimi spojencami v NATO? Vyzývam generálneho prokurátora, aby ex offo na základe medializovaných informácií a vyjadrení konal na ochranu paragrafu 417 trestného zákona voči neznámym páchateľom, ktorí ohrozujú mier. Chcem v odseku 1 a mám za to, že dochádza k naplneniu skutkovej podstaty, kto v úmysle narušiť mier akýmkoľvek spôsobom podnecuje k vojne, vojnu propaguje alebo inak podporuje vojnovú propagandu, potrestá sa odňatím slobody na 1 rok až 10 rokov. Priatelia, sľubujem vám, že my, vlastenecká iniciatíva, spolu s našimi hostiami mlčať nebudeme. A prídeme znova a verím, že nás bude stále viac a viac. Svetu mier a Slovensku pokoj. Ďakujem a krásny večer všetkým a nezabudnite prosím, Slovensko si nedáme a my sme tu doma. My sme tu doma. My sme tu doma. Ďakujem a o týždeň dúfam, že
budeme opäť tu na tomto námestí o 17. hodine 27. a pevne verím, že aj v hojnejšom počte toto, čo je dneska, tieto prejavy rečník, spolurečníkov budú zaznamenané a sú zaznamenané na videu a budú dispozícii na Facebooku a na YouTube. Takže ďakujeme vám pekne a pekný večer a krásny víkend vám želám. Za všetky. A na záver slovenskú hymnu, prosím. Prosím všetkých kolegov. Čiže Jenky od teda asi zrušili agregát. Takže zaspievame ho len bez hudby. Poď. Na Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Na Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše pociaľ tvrdo spálo, to Slovensko naše pociaľ tvrdo spálo, ale blesky hromu spudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu spudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Tak ešte raz tá pripomienka, na budúci týždeň, opäť na tomto pódiu, vlastenecká iniciatíva od 17. hodiny pred americkou ambasádou, ale hlavne na našom námestí Hviezdoslavovom.